Hold on. Before you watch the rest of the video, I have a new site on Tippy where you can see lots of unseen videos and more. Link in description. Don't miss out. Join the team and enjoy the video. Because you can have up to 4 wives in Afghanistan. It's his mother, his kids, and it's such an interesting conversation. So I just ask them if I can move in, and they just say, yes, sure, welcome. Pozval ma na večeru so svojou rodinou. Tam som sa vlastne pri tejto príležitosti prvýkrát vôbec rozprávala v Afganistane. Že som sa spýtala, že mohla by som sa k vám nasťahovať? A oni, že jasné, nasťahuj sa. So I'm not going to retell the whole book, but it's basically about my stay in the family. And get an education, who can work, how the situation is in the family. So it's a very how to say, it's the mix between tradition and new development. A tento muž, ktorý je vlastne, čo sa týkalo spoločnosti, bol pomerne liberálne otvorený, tak keď prišlo na rodinu a výchovu v rodine, tak vlastne poznal len jeden model, len jeden spôsob vedenia rodiny a to bol ten, ktorý sám odkúkal od svojho otca a od jeho otca. Bol to teda veľmi patriarchálne vedená rodina. On bol patriarcha, ktorý on sám rozhodoval o dianí v rodine, o tom, kto ide do školy, kto si môže vziať prázdniny alebo teda dovolenku, kto môže pracovať, vlastne chod celej domácnosti. And I won the court case, but of course I also have to think about how to write about other people and maybe get their approval. But on the other hand, the book wouldn't have been as good as it got if I'd used those methods. So it's that is definitely ethical conflict and definitely controversy around this book. But it's also probably very difficult to write a book that we would agree upon. Ešte predtým teda zaznelo, že nebudem vám tu prerozprávať celý dej tej knihy, ale čo sa týka teda knihy samotnej, tak ukázalo sa, že tomuto mužovi, o ktorom tá kniha bola, sa nepáčila a vlastne čilila som aj that whatever ended up in the new Taliban 20 years later, but anyway, that was to write a book, and that's also what they approved, that I was there to write a book. Rozhodne, vlastne ja keď som sa zoznámila s touto rodinou, tak som v prvom momente vedela alebo cítila, že toto je kniha, táto rodina je kniha. Ja často pracujem takto inštinktívne, spolieham sa na idú niekam na úrad, vezmu sa, potom informujú rodinu, alebo teda ak aj to je veľká oslava s mnohými pozvanými, tak tiež teda vieme aj takto oslavovať. A vtedy som si uvedomila, alebo vtedy sme prišli na to, že ten najväčší rozdiel nie je vo veľkosti tej party samotnej. Ten najväčší rozdiel medzi norskou a afgánskou svadbou je v tom, že u nás si mladomanželia vyberú, koho si vezmú. A tak sa ma teda pýtali, ako si vyberú. No, normálne sa stretnú, zoznámia sa na univerzite, alebo v práci, alebo jednoducho v živote. No a potom sa spoznávajú. A pre nich to bolo teda fascinujúce, tá myšlienka, že oni si sami vyberú a prvá reakcia bola, že tak to ale teda musí zapričiniť množstvo chaosu. And just as you mentioned, like me being some kind of a third sex, like neutral in between, that was especially a perfect family man who was a great father. And I think that the Western way we write things, looking it from all sides, I should have thought of that. Of course, that's not how he sees literature about himself. But I never expected him to be so angry that he actually got. Nemala som poňatia, že teda reakcie budú takéto. Aj keď možno som to čakať mala, ono konec koncov všetko v živote je o očakávkami, majú ju tam a dokonca majú vizitky, na ktorých je napísané ja som knihkupec z Kábulu. But because I can't say that my book is like 100 times better than others, but it's like, some books kick off and this one did and sold in like,
3-4 million copies now, I think, worldwide. Was translated now to almost like 50 languages. It's languages you hardly heard of. So there's something with the book that relates, not just in Western or European culture, but also like several, as you know, languages in Asia and Southeast Asia. So povedzme pre Európanov náhľad na afgánsku kultúru, ale niečo, čo rezonuje skutočne ľuďmi na celom svete a v ľuďoch na celom svete a v rôznych jazykoch. Niečo, čo jednoducho zafungovalo vtedy, čo kliklo vtedy a čo funguje nejakým spôsobom stále. Preto som rada, že tá kniha napokon vyšla aj v slovenčine a že vyšla nedávno opäť. Poprosím teraz Åsne, aby nám prečítala, aby sme konečne počuli tú norštinu. Million Norwegians you ask. I'm just one of them, and I'm not sure what I mean about it, because on one level, we're not the kind of people who will let ourselves change by one evil action. It's like one... Prejdeme k čítaniu, poprosím. Ktorú som pre účely tohto čítania ešte trochu skrátila, sa odohráva v roku 1980 a je to kapitola, teda rok potom, ako sa narodil samotný Anders Breivik, a v tejto kapitole sa dozvieme o tom, ako sa stretli rodičia Simona. Simon je jedným z hrdinov tejto knihy, hrdina, ktorého bohužiaľ sme pri tomto útoku stratili. Ale aj tieto príbehy, aj príbeh jeho rodičov a toho, ako sa stretli, sú v tomto kontexte dôležité.